Dnes sa na Slovensku stalo niečo, čo presahuje bežnú politiku. Otvorenie tunela Višňové nie je len technickou udalosťou. Nie je to len páska a kamery. Je to moment, ktorý jasne ukazuje, že aj v tejto krajine sa dajú dotiahnuť veľké veci do konca. A práve pri tejto príležitosti sa ukazuje, že na Slovensku existujú dva úplne rozdielne svety. Na jednej strane stoja tí, ktorí pre tento projekt roky nič neurobili, alebo mu dokonca aktívne bránili. Tí, ktorí v rokoch 2010 až 2012 zastavili pripravené riešenia, rušili projekty a nechali Višňové stáť. A práve títo ľudia dnes najviac kričia, spochybňujú, útočia a hľadajú problémy tam, kde výsledok konečne stojí pred očami verejnosti. Na druhej strane sú tí, ktorí vedia, čo znamená niesť zodpovednosť. Tí, ktorí rozumejú tomu, že veľké infraštruktúrne projekty si vyžadujú čas, odvahu, rozhodnutia a politickú vôľu. A práve títo ľudia dnes stoja pri otvorení tunela Višňové s úsmevom na tvári, pretože vedia, že Slovákom sa reálne zlepší život. Tunel Višňové nie je projektom jedného volebného obdobia. Je to príbeh 27 rokov, počas ktorých sa vystriedalo 13 ministrov. 27 rokov rozhodnutí, chýb, zlyhaní, ale aj snahy projekt zachrániť. A práve preto je dnešný deň taký dôležitý. Nie kvôli politike, ale kvôli výsledku. Robert Fico počas otvorenia jasne pomenoval podstatu celej veci. Tunel Višňové označil za nádherné dielo, pri ktorom si uvedomíme, čo všetko sú schopné ľudské ruky dokázať. Nie reči, nie statusy na sociálnych sieťach, ale poctivá práca tisícov ľudí, ktorí sa podieľali na tejto stavbe. Tento tunel je dôkazom toho, že keď sa používa rozum, fortieľ a schopnosti slovenských ľudí, výsledky prídu. A presne o tom má byť politika. Nie o hádkach, nie o rozdeľovaní spoločnosti, ale o tom, aby sa ľuďom žilo lepšie. Dokončenie tunela Višňové je požehnaním nielen pre región Žiliny, ale pre celé Slovensko. Denne prejde úsekom pod Strečnom približne 20 000 vozidiel. To znamená obrovskú úľavu pre vodičov, pre miestnych obyvateľov, aj pre samotný región. Menej kolón, menej nehôd, menej stresu a viac bezpečnosti. Samozrejme stavba nebola jednoduchá. Bola sprevádzaná politickými rozhodnutiami, finančnými problémami aj technickými komplikáciami. Obrovské množstvo podzemnej vody spôsobovalo problémy, ktoré si vyžadovali špeciálne riešenia. Ale práve tu sa ukázalo, že ak existuje vôľa projekt dokončiť, riešenia sa nájdu. Robert Fico zároveň otvorene pomenoval, že veľká časť problémov vznikla v dôsledku zlých politických rozhodnutí v minulosti. Rozhodnutí, ktoré zrušili pripravené riešenia a posunuli projekt o celé roky dozadu. To sú fakty, ktoré sa dnes už nedajú vymazať. A napriek tomu ešte skôr, než sa tunel oficiálne otvoril, objavili sa emócie, útoky a snaha znevažovať výsledok. Namiesto radosti opäť kritika. Namiesto uznania práca ľudí spochybňovanie. Ale fakt ostáva faktom. Dielo je dokončené. Takmer 14 kilometrov novej diaľničnej siete je realitou. Tunel Višňové je otvorený pre verejnosť a slúži ľuďom. A možno práve dnes je ten správny moment položiť si jednoduchú otázku. Chceme politiku, ktorá všetko brzdí, alebo politiku, ktorá doručuje výsledky? Pretože tunel Višňové je jasným dôkazom, že keď sa chce, dá sa. A Slováci si po 27 rokoch čakania konečne zaslúžia sa usmievať. Ak chcete vidieť viac podobných videí o tom, čo sa na Slovensku skutočne deje, dajte odber tomuto kanálu. Každým dňom rastieme a spolu sme silnejší. Nezabudnite dať tomuto videu like a napíšte do komentárov, čo si o tuneli Višňové a o celej tejto téme myslíte. Váš názor nás zaujíma.